Ahoj, Ľudská. Ahojte. Chcem sa spýtať, ako sa ti páči tento outfit? Ja som absolútne spokojná, absolútne, totálne perfektné. Mi sa to páči kvôli tomu, že to je extravagantné, mladické a také niečo nové. A už si niekedy zažila takúto prehliadku, že v električke? Tak to nie je, to je úplná novinka pre mňa a môžem fakt pochváliť pána Lebarona a takisto aj túto značku, modely boli úžasné, presne môj štýl, ktorý nosím každodenne vonku. A aká bola prehliadka? Bolo to veľmi nevšedné, nezvyčajné, pretože to bolo v električke a príjemná zmena. Chcem sa spýtať, ako sa páčila prehliadka? Prehľadka sa mi páčila veľmi dobre a bola úplne originálna. Musím povedať, že ľudia zvonku pozerali a ja som im kývala a teda páčilo sa to určite aj im.